A len krátko v mojom živote, ak ma nepoznáte, tak ja som sa obrátil tak, že môj bratranec Piťo prišiel za mnou a to bol rok 98. Rinku, musí nestával manca. Kaj? A ne Švajčiarsko. Jeden pastor ma zavolal do zboru. A ja neviem rozprávať po nemecky, ale ty vieš, poď, budeš nám prekladať. A ja celý rozradostený, že idem na západ. Tak som, dobre, idem. Išli sme tam do zboru. Prvýkrát vo svojom živote som videl ľudí, ktorí dvíhajú ruky, chvália Pána, tancovali pred Pánom, mali takéto zastavy, ako tieto 3 krásne dievčatka, ktoré tu mávali zastavou v chválach. A ja som videl slobodu, ako Róm som poznal to, že proste ľudia, gore amenda peskeren, a tam som videl, že tam nie je žiadna bariéra, proste, že ľudia prichádzali, preukazovali lásku a keď sa pastor nás pýtal, bol júl 98 alebo august, už si nepamätáme, 4 sme tam boli. Kto chce, či chceme prijať toho Pána Ježiša, povedali sme, že chceme všetci. Tak sme išli na kolená a modlili sme sa. A prijali sme Pána. Prišiel som domov a povedal som mamke, že som žil s Milátkom, mali sme už 2 deti. Povedal som mamke, mama, ja som spoznal Pána Ježiša a ja sa chcem dať pokrstiť. A na to moja mamka povedala, že to je sekta, ja ti už nikdy viac nedovolím tam ísť k ním. A viete, čo sa stalo? Moja mamka sa dala v ten istý deň so mnou pokrstiť. Božie kráľovstvo nezáleží v slove, ale v moci Božej. Videla, čo Boh robí v našom živote. A Boh robí, Boh koná. Všade, po všetkých krajoch, po krajinách. Vysiela ľudí, ktorí nám priniesli evanjelium. A možno si prijal od niekoho iného evanjelium, ale to bol Boh, ktorý ich vysielal. Chcel, aby my ako Rómovia sme sa obrátili k nemu, aby sme ho poznali, aby sme sa k nemu obrátili. Potom v roku 2000 môj striko Marian sa zosobášil s jednou Švajčiarkou Elizabeth a prišli na Slovensko a založili zbor. Ja som bol s Marianom od začiatku a vlastne kladli sme základy nášho zboru, duchovné základy, lebo budovu sme ešte nemali. A chcem povedať, brata, sestra, že v živote veriaceho človeka príde aj veľmi ťažké obdobie. A Timotej sa práve v takomto nachádzal. Pavol išiel do Damašku celý. Viete o tom, že ľudia, ktorí idú robiť niečo násilné, tak napríklad použijú drogy, aby boli veľmi horliví do toho, čo idú robiť. A aj on bol tak proste nazostený na tých veriacich, povedal si, že ja zničím túto sektu. Stál, alebo držal plášte ľudí, ktorí kameňovali Štefana. A odrazu on sa naplnil horlivosťou, ale to nebola Božia horlivosť. Že zničí každého, kto vyznáva Ježiša Krista. Začal chodiť po domoch. V ten deň, keď zabili Štefana, prvého mučeníka, tak začalo veľké prenasledovanie. A on bol ten, ktorý vchádzal do domov násilne, ako keby komando. A brával ľudí, zoberte ich všetkých a dávali ich vlastne väzniť. A možno niektorí aj zomreli kvôli tomu. A ide s listami, vlastne mal zatýkače v rukách a ide do Damašku. Ale cestou sa niečo stalo. Stretol sa s Pánom Ježišom. Pán Ježiš sa mu dáva poznať. A odrazu Saul sa stal iným človekom. Pán Ježiš prichádza za Ananiášom a posiela Ananiáša za ním. A Ananiáš sa bráni a hovorí, ja viem, prečo prišiel tento muž do nášho mesta. Viem, aby nás pozatýkal. Ale Pán Ježiš mu povedal, choď, lebo on im je vyvolenou nádobou. Ja mu ukážem, koľko musí pretrpieť pre moje meno. Ananiáš ide, položil ruky na neho, šupiny
z jeho očí spadli. Pavol prezrel, išiel ho pokrstiť. V ten deň ho hneď pokrstil. A odrazu Pavol sa stáva z prenasledovateľa, sa stáva nasledovateľ Ježiša Krista. Svedčí všade. Veľmi silno, veľmi mocne svedčí. Svedčil tam v Damašku, až ho museli cez múr pustiť dole v koši, tajne, lebo ho chceli zabiť. Ide do Jeruzalema. Aj tam bol veľmi horlivý. No, hádal sa so všetkými. Na silu chcel presadiť, že Ježiš je Pán. A vlastne aj tam postal taký problém a vtedy ho učeníci poslali do Tarzu. Tam ostáva 10 rokov, neviem presne koľko rokov. 10 rokov keby zabudnutý. Prichádza Barnabáš, zobral ho do Antiochie. A odtiaľ v skutkoch 13. kapitola čítame, že bol vyslaný od Svätého Ducha cez pastora a cez starších zboru, lebo to by asi tak malo byť, že nerobíme si sami, čo chceme, ale sme vysielaní cez pastorov, cez autority, ktorí sú Bohom dané. A Boh komu povedal? Im povedal, vyšlite mi, uvoľnite mi Saula, Pavla, aj Barnabáša ku dielu, ku ktorému som ich povolal. A Pavol ide a slúži. A nakoniec Pavol sa dostáva do väzenia. A ako väzeň, ako rímsky občan mal právo postaviť sa pred cisára a Pán Ježiš ho povzbudil. Poznáme skutky apoštolov, vieme, že nebolo to ľahké, že loď, ktorá ho niesla vlastne do Ríma, stroskotala. Ale že Boh im daroval všetkých ľudí, Boh mu daroval všetkých ľudí. A nakoniec sa postavil prvýkrát pred cisára a história hovorí, že prvýkrát, keď sa postavil, že on bol prepustený. Pavol odchádza do Španielska, vracia sa naspäť a druhýkrát, ku službe, a druhýkrát potom už bol uväznený cisárom Nérom. Cisár Nero on chcel zastaviť, pokúšal sa veľmi silno, chcel zastaviť, tak ako aj Pavol chcel zastaviť. Aj cisár Nero. Veľmi prenasledoval cirkev. A Pavol píše tento list, už keď je po druhýkrát uväznený a vie, že jeho služba končí. Vie, že smrť sa blíži a toto je ten posledný list, ktorý píše celkovo v Biblii. Píše ho Timotovi. Vtedy si predstavte, bratia, neboli mobily, že by mu zavolal. A trvalo dlho, kým sa list dostal z Ríma do Efezu, kde bol Timotej. Timotej už nebol taký silný. V tomto čase Timotej pochybuje. Stratil horlivosť. Chápete? Keď bol Pavel s ním, všetko bolo iné. Pavel bol ten, ktorý proste Boh činil divy a zázraky. Skrze Pavla ani si nevieme predstaviť. Slepí videli, chromy chodili. Boh činil divy a zázraky. A Timotej ako mladý syn Gréka, ale matky Euniky, Židovky a babičky Luizy, ktorí boli vo viere veľmi poslušní Pánovi a naozaj dokonali to Božie dielo vo svojom živote, tak tento Timotej sa učí pri Pavlovi. A kým bol Pavol s ním, bolo všetko dobré. Ale odrazu Pavel už po druhýkrát je vo väzení. Vie, že jeho služba ako apoštola končí. A chce napísať, viete, takto vám poviem, bratia a sestry, pred smrťou človek vždycky povie to najdôležitejšie. Zavolá si, alebo chce hovoriť s ľuďmi, ktorí sú najdôležitejší, alebo jemu najbližší. Aj Pán Ježiš tak to hovoril s učeníkmi pri poslednej večeri. Aj apoštol Pavol, posledný list, ktorý adresoval a ktorý napísal, bolo jemu, Timoteovi. Lebo sa dopočul, musel sa dopočuť, že
Timotej už nie je taký horlivý. Timotej už neslúži v tom dare. Nevieme, aký to bol dar. Keď Pavol položil na neho ruky, Boh mu dal nejaký nadprirodzený dar a týmto darom slúžil cirkvi v týchto zboroch, v týchto misiách a odrazu on prestáva slúžiť v tomto dare. Pavol mu píše od 1. veršu, môžeme si prečítať Božie slovo, keď máme ešte čas. Nechcem vám brať čas, bratia a sestry, ale chcem to prečítať, aby sme boli v Božom slove. Pavol apoštol Ježiša Krista, 2. list Timotovi, 1. kapitola od 1. veršu. Vôľou Božou podľa zasľúbenia života, ktorý je v Kriste Ježišovi, Timoteovi milovanému dieťaťu, milosť, milosrdenstvo, pokoj od Boha, Otca, od Krista Ježiša, nášho Pána. To je ako keby úvod do listu. A potom hovorí, ďakujem Bohu, ktorému slúžim od predkov v čistom svedomí, ako neprestane mám na teba pamäť vo svojich prosbách dňom i modlitbou. Pripomínam mu, že sa modlí za neho. Túžiac ťa vidieť, pamätlivý tvojich slz. Tento 4. verš hovorí, že Pavol veľmi túžil vidieť Timoteja. A pripomínal si jeho slzy. Nevieme, o aké slzy ide. Nevieme, prečo Timotej plakal. Ale pravdepodobne plakal kvôli Pavlovi. Že ho veľmi mal rád. Timotej mal veľmi rád Pavla. A Pavol mu píše, že je jeho milovaný syn, ako už pastor Marek povedal. A pritom Timotej bol spoluautor 6 listov, ktoré Pavol apoštol napísal. Ale teraz mu píše niečo iné, že ty si môj syn. To znamená, že ja všetko, čo mám, som ti dal. Kto je z nás otec, ktorý by nedal dobré veci svojim deťom? Chceš, že by sa mali dobre? Všetko im dáš. Hej, máme už len s Milátkou, hej, máme 3 dcery, 2 už sú vydaté, majú po 2 deti, 2 chlapčekov, 2 dcery a tá 3 je s nami 16-ročná, 16 rokov bude mať Ruth. A ja jej všetko dám. Milátka je, však kúp si, čo chceš? Tu som, ak máme peniaze na to, zober si. Zo srdca dáš. Tak aj Pavol píše svojmu dieťaťu, milovanému. On mu dal všetko. Zveril mu všetko, čo má, všetko, čo vedel. Ale Timotej potreboval pripomenúť. Niekedy my zabúdame, odkiaľ nás Pán Ježiš zobral. Rýchlo človek zabúda. David, keď sa dostal do stavu, keď bol pyšný, Boh mu pripomína, že ja som ťa zobral od oviec a ustanovil som ťa, aby si bol pastierom nad mojim ľudom. Niekedy potrebuješ pripomenúť. My niekedy sme takí, že zabúdame. Sme takí veľkí služobníci, že už sme zabudli, že odkiaľ nás Boh zobral. My potrebujeme si pripomenúť. Pavol mu pripomína mu vieru jeho mamky, jeho babky. Keď sa rozpomínam na nepokryteckú vieru, ktorá je v tebe, 5. verš, ktorá prebývala najprv v tvojej starej materi Lojde a v tvojej matke Eunike, som presvedčený, že je v tebe. Jedno slovo je to, ktoré ma vyrušuje. Pavol je presvedčený. Ako keby musí mu pripomenúť, že tá viera, ktorá bola v tvojej babke, v tvojej mamke, je aj v tebe. Ja to vidím generačne. Je niečo, čo potrebujeme z generáciu na generáciu predávať. Hej, Lojda bola stará babka, predala to Eunike. Eunika predala, a ako pastor David Fráter hovoril, že predala vlastne tú vieru na Timoteja. A potom Pavol predal vlastne to, čo mal jemu. Pre tú príčinu, 6. verš, ťa upomínam, aby si roznecoval dar Boží, ktorý je v tebe, daný ti vložením mojich rúk. Sláva Bohu. Grécky preklad hovorí, že purde Andrejak. Purde Andrejak. Tovez Androbovjak, áno, krbos, alebo havri. Keď proste založíš oheň a vidíš, že už to tak nejde, tak nehorí to, čo robíš? Ten oheň potrebuješ roznetiť. Ten dar
A iné slovo, alebo taký preklad hovorí ešte hĺbší, hovorí, že aktivuj to, čo bolo deaktivované. Znovu začni robiť to, čo si už prestal robiť. Pavel mu hovorí, že ako keby to, čo si robil, prečo si prestal? Kvôli čomu si prestal? Hanbíš sa za mňa, že som väzeň? Hanbíš sa za evanjelium? Mu hovorí v týchto veršoch, nehanbíš sa, 8. verš, za svedectvo nášho pána. Ani za mňa, jeho väzňa. Ale trp, priekorie spolu s evanjelium podľa moci Boha, ktorý nás spasil a povolal svätým povolaním, nie podľa našich skutkov, ale podľa vlastného predĺženia, podľa vlastnej milosti, ktorá nám je daná v Kristu Ježišovi pred večnými časmi. Halelúja. Timotej potreboval počuť od svojho otca duchovného, že Timotej, počúvaj, prečo si prestal? Prečo sa odrazu bojíš? Timotej býval v Efeze. Efez bolo jedno veľké modlárske, to bolo obrovské mesto. Som počul, že malo 300,000 ľudí ešte v tej dobe, že to bolo obrovské centrum, kde sa schádzali národy a mali tam chrám Diane, Efeskej. Proste tam bola, historici hovoria, že Timotej tam aj potom zomrel. Ja potom nakoniec poviem, ako zomrel. Ale bratia a sestry, to slovo, ktoré ja vnímam, že Boh chce nám povedať, že prečo si prestal, brat a sestra? Nie je s tebou Pavol? Cítiš sa sám? Cítil si sa v službe niekedy sám? Že tí, na ktorých si budoval, odrazu ťa opustili? A už nie je pri tebe nikto, len Pán? Pavol hovorí neskôr v tejto knihe, alebo liste, hovorí, že keď som sa prvýkrát postavil pred cisára, všetci ma opustili. Ale Pán stal pri mne. Halelúja. Pán stal pri mne. Keď Boh ťa potrebuje ochrániť, tak sa postaví za teba, tak ako Boh postavil oblak, tmavý oblak medzi Izraelom, keď boli pred Červeným morom, a Egypťanmi, aby ich chránil od nepriateľov. Keď Boh ťa potrebuje chrániť, postaví sa za teba a jedná s tvojim nepriateľom. Keď Boh ťa potrebuje viesť, pozbudzuje ťa, aby si išiel dopredu a hovorí ti, čo tu stojíš, choď, lebo som s tebou. Mojžiš zobral palicu, udrel po mori a more sa rozdvojilo a Izrael prešiel po suchej zemi. Ale keď ti chce dať vedieť, že je s tebou, je pri tebe a ty cítiš jeho blízkosť. Cítiš sa v službe sám? Každý z nás sa niekedy cíti sám. Opustený od ľudí, na ktorých sa nadeja, že sú s tebou, že ti pomôžu v službe. Odrazu vidíš, že ťa opúšťajú. Ľudia, ktorých nikdy si nemyslel, odrazu ti ako keby podrazili nohy. Kotlar Alexander mi spôsobil mnoho zlého. Nech mu Pán odplatí podľa jeho skutkov. To je ten istý list. Ale ja som bojoval dobrý boj. Neboj sa trpieť pre Krista. Trp priekorie. Trp, čo príde zlé. Viete, ako zomrel Timotej? Sú dve také verzie toho, ako historici hovoria. Ale ja vám poviem tú druhú verziu. Podľa tej druhej verzie a zdroja, Timotej sa snažil ukončiť pohanský festival, ktorý sa dial na počesť Dionýza, ktorý sa volal, ten pohanský festival sa volal Takagogion, čo ani nie je dôležité pre nás. Oni sa vtedy, ľudia, ktorí boli účastní na tom pohanskom festivale, alebo boli naozaj oblečení v takých dresoch, kostýmoch, sexuálne nečistoty sa tam diali. A takisto zabíjali sa. A je zaznamenané, že Timotej ich napomínal. Hovoril im, mužovia Efezu,
proste nedajte sa ošalieť s vašimi modlami, ale uznajte jediného, živého a pravého Boha namiesto toho, aby počuli Timoteja. Tak ho zbili, že bol skoro mŕtvy hneď ten deň. Vtedy ho učeníci zobrali domov, o 1 alebo 2 dní zomrel. Zomrel ako mučeník. Keď mu Pavol píše, Timotej je duchovne veľmi slabý. A potreboval na jednej strane pripomenúť, vieš, keď je dieťa, niekedy proste je také, že ako keby neveríš si už tak ako otec potrebuješ, hej, už sokeres, už ťaďadureder. To urobil Pavol v 5. verši. 6., 7., 8., keď mu pripomína, že my sme nedostali ducha slabosti, strachu, ale ducha moci, lásky a sebaovládania. Naša sila, brata, sestra, je v Duchu Svetom. Tvoja sila, aj moja sila nasledovania Pána je v tom, že Duch Svätý ti dá silu, aby si mohol ísť ďalej, aby si konal svoje dielo. Aby si vykonal svoje dielo. Pavol hovorí v 4. kapitole, hovorí, že dielo som dokonal. Bek som dokonal. Dielo som vykonal, bek som dokonal, vieru som zachoval. To znamená, že Boh má pre teba i pre mňa nejaký plán. Boh už dávno predtým ti dal plán, dal ti vízie, dal ti sny, dal ti túžby vo svojom živote. A Boh chce, aby si dokonal to dielo. Aby si sa nebal trpieť pre Krista. Aby si sa nehanbil za Ježiša Krista. Verím, že Timotej sa poučil. Timotej odrazu vidíme, že nielen, že káže, postavil sa tisíckam ľudí, ktorí vzývali alebo uctievali nejakého boha Dionýza. A začal im hovoriť, kázať o Kristovi. Oni ho zabili, ale to posolstvo išlo ďalej. Boli tam ľudia, ktorí to videli a počuli. A o tom to je, brata, sestra. Nikdy sa nemáme báť kázať evanjelium. Vždycky potrebujeme ísť a v odvahe, v moci Svätého Ducha ďalej konať to Božie dielo. Neviem, kde práve si teraz, brata, sestra, ale modlil som sa za teba. Ak sa ťa Duch Svätý dotýka, ak vnímaš, že si sám, ak vnímaš, že ľudia, na ktorých si sa nadial, ťa opustili, ak vnímaš, že ten, ktorý ťa viedol, že už nie je s tebou a si sám, odrazu ty potrebuješ prevziať ako keby, že Pavol nebude s tebou, Timotej potreboval prijať realitu, že Pavol zomiera. Pavol mu to aj v liste povedal. Ja viem, že môj príchod sa blíži, proste zomieram, ja zomieram. Mňa už zabijú. Císar Nero zabil Pavla. Timotej sa potreboval zmužiť. Možno tak, ako Jozua po smrti Mojžiša. Potreboval sa zmužiť. Není tu Pavol, a ja potrebujem ísť ďalej, niesť evanjelium. Už to není ten, ktorý mi bol príkladom, ale stál pri mne, keď som potreboval radu. Ale ja potrebujem ísť. Teraz druhí budú čakať odo mňa, že ja im dám radu. Že ja budem tam s nimi. A keď nemáš silu, brata, sestra, prečo nezačneš robiť to, čo si robil predtým? Prečo si prestal, brata, sestra? Prečo už nevoláš tak na Pána, ako si volal? Prečo si prestal kázať ľuďom? Prečo si prestal horliť za Božie veci? V minulosti, keď si videl niekoho, a hovorím to prorocky, nedalo ti, musel si mu povedať evanjelium, už ti od teba prijal, alebo nie. Ale hovoril si, teraz už ani nesvedčíš. Chodíš do zboru a toto je dosť pre teba. Není dosť. Boh chce, aby to pomazanie, ktoré ti Boh dal, každý z nás má iné. Dávid bol iný, ako kázal, ja som iný, to je úplne v poriadku. Spolu sa doplňujeme. Každý z nás má iné obdarovanie, iné povolanie. Ale prečo si prestal, brata, sestra? Ak si tu a vnímaš, že Duch Svätý ťa napomína, aby si znova zapálil ten oheň, aby si ty bol ten, ktorý rozdecuješ tento oheň, aby si ty bol ten, ktorý hľadáš, aby si ty bol, ty urobil tú
zo svojej strany to, čo potrebuješ urobiť ty a potom Boh urobí svoje. Mojžiš, keď videl horieť tento horiaci ker, on išiel k nemu. Aj ty, keď vidíš, kde je Boh, kde je Božia prítomnosť, choď tam, kde je Boh. A Boh sa s tebou tam stretne. Potrebuješ niečo urobiť, brata, sestra. Zo svojej strany. Mnohokrát čakáme, Bože, urob všetko ty. Nie, Boh hovorí, a čo ty? A čo robíš ty? Prečo nezačneme znova horliť? Zmužme sa, bratia. Posilníme sa, sestry, v Kristovi Ježišovi. Nech horí v nás oheň Svätého Ducha. Nie oheň sklamania,